dneska si auto položí. Lebo to veľmi hádne, že mu máte dohrať. Koľko to má teplotu? 50? Tak je dobre. Ja to vyslúžite. No. Vy ste už trošku pár. Dobre. Na 8. Tu si tak jednej teda materiálu. A to je hodně, že to nebude. Ale na to teď pár jak bude. Práve, že na tie špáry presne. Viacej, že by to tam rozťahol. Čože? Na tie špáry, že viac. Ale Daj plný prietok. No teraz to dá plný. ale ako stylu, hej? Ja si nemôžete robiť, ako to bude. Tak choď pomalšie, nanes väčšiu vrstvu. To je viac napätí zase. Hej? Aj tak, lebo si potrebuje. Ono to takhle, hej? Sa učí používať tak prostý úmer. Oplakujeme to. Oplakujeme to. Zodere si Hanky. Aspoň mi hreje ruky. No dobré, ideme na to. Musíme. Velíš si sám. A kde? No, takto. Čiže idem tak. Takže aký postup volíme? Tu má byť vyplnené kompletne meko. Čiže najprv takto. Tak, ja by som tak aj takto. Tak a potom do spodu. Takže aj vrch pod striekou, vieš? Aha. Tak tu. Aby sa tu dostalo aj pod medzi tie dreva. Aby to naraz vyliezlo. Naraz, aby to vyliezlo. Chcete orezať, a to, aby sa bolo málo. To tam hore budeme zerať, tam treba trošku viac strekne, Peťo. Čo? Strekne to. Dostrekne sa. Tvrdí to sa. To si zabudol zobrať. Toto by sa už nemalo robiť, nie? Pri tajmu kúpení. Skús to tam ešte dostreknúť, že sa dá. Nie, to treba chytiť jednoducho. No to treba mať praxe.
Takto my toto potrebujeme, vidíte, že tam hore treba to stretnúť. Aj Ale ono sa to podľa mňa spojí dokopy. Hej, určite. Ja by som to stretol skoro tu. Hej, tak. Len problém je, že my tu máme vlastne tieto... Nie, ale to by mohli zase z druhej strany dostať. Aha, hej. Jasne tým pohybom, jak to je na videu, vieš, že nadväzovať to po tých 10 cm. Radši mi to padá dole. Tu zo spodu, hej? Do spodu, presne, aby to trošku... No, ale jak to ideme. Už je to trošku lepšie. Ešte 200 domov a už bude dobrý. Ako to, aj ak to bude striekať niečo od vás, našich ľudí, tak minimálne 10 panelov na naučení. Tak, lebo je to dosť ako... Ten systém, aby to spadlo. Ale už teraz vidno, že stačí strieka naozaj tu na a ono sa to pretlačí na stenu. Ale ja by som najprv zdola. dola a vystreknúť aj ten rozhľad. Hej? Ono to z tej hadice pekne odpadne. Tam ten roh budeš mať málo, tam strekni si to na puch sneva. Tak, dobre. Len problém je to kombinovať to tvrdou, to tak rovno nespravíme. Nie, to musí chytiť grip. Ja viem, len... do ruky a to tak nedá naraz. Jasne.